Keďže sme si všimli v posledných dňoch na facebookovej stránke Bystrica kam mieríš a na webovej stránke bystričak.sk rôzne polemiky o našom parkovacom systéme, rozhodli sme sa uviesť niektoré veci na pravú mieru. Po novom fungujeme na bezlístkovom systéme, čo znamená, vozidlo prichádza k rampe, systém rozpozná evidenčné číslo a vpustí ho dnu. Pri odchode ten systém je rovnaký, zosníma evidenčné číslo a v prípade, že parkujete menej ako 2 hodiny, vás rampa vypustí von. A áno, sú to skutočne 2 hodiny. Pokiaľ parkujete viacej ako 2 hodiny, platbu môžete vykonať priamo na výjazdovom stojane. Prípadne v jednej z našich 4 platobných staníc, ktoré sa napríklad nachádzajú tu. Tu. Po zaplatení doklad nepotrebujete. Systém vás pri výjazde pustí automaticky. V prípade, že doklad potrebujete, viete si ho stiahnuť na priloženom QR kóde alebo na webovej stránke Europa.sc. Najviac vás môže pomýliť naša novinka, kumulované parkovné. Čo v praxi znamená, že pokiaľ strávite v Europa.sc do obeda 1 hodinu a po obede 2 hodiny, dokopy sú to 3 hodiny a preto pri odchode budete 1 hodinu extra musieť zaplatiť. Ak máte ešte otázky k parkovaniu v Europa.sc, kľudne nám ich napíšte dolu do komentárov.